Ej, dobré ráno, želáme všetkým. Pre mňa ráno, pre niekoho už hodinka v práci niekde. Takže hello, ahoj, čau, čau, nazdar a podobnými všetkými vecami. Toto zase vypneme, tak. Ďalší replay v poradí, ktorý mi prišiel, pretože vieme, že zapadný update, potom by to zase nefungovalo. Možno áno, možno by to konečne opravili, ale vzhľadom na to, že ja musím púšťať pravidelne plné zobrazenie lodi a podobných vecí, tak dosť pochybujem, popravde. Takže dneska konečne nebude sa tier 10, bude to tier 8, bude to Massachusetts. Ja sa na to celkom teším, Messin mám rád. Je niekoľko takých tých lodí, ktoré sa úplne že nestratia. Povedzme, že aj vo vyšších tíroch. Tento matchmaking síce bol 6 až 8, takže my sme aktuálne top tier. V tomto prípade je Messina hodne, hodne silná loďka. Takže uvidíme, ako sa dnes tam bude dariť. Aký teda ja viem. Mám za sebou ešte len jednu kávu. Som taký, že polo rozobratý. Takže uvidíme, ako nám to hneď takto aj na komentovanie na ráno pôjde, pretože... Ja to skúsim zhrnúť veľmi jednoducho, aby som sa niečím rozkecal. No, škoda. Už som čakal, že začneme nejakým akože pekným šotom. Messina je výborná na sekundárky, ale tým, že ju postavíš na sekundárky, tak strašne trpí presne z tých kanónov, takže ja mám vždy z toho ten pocit, že to je proste doslova také, že OK, sekundárky strašne super. Na to, že v podstate kým nedošla Massachusetts, tak sekundárkové lode boli doslova výsadou len nemeckých bitaviek. A aktuálne mám doslova do písmena taký proste pocit, že pri tej Messine, mi sa to hlavne stávalo v ranke, keď sa hral tier 8, že síce sekundárky fajn, ale tie delá, tam to bolo celé špatné. A po tomto výstrele normálne sa idem zahrabať, prosím. Za čo mu narval? Ježiši Kriste. Aha, no dobre. Hlavne, že ten druhý sa volá perforátor. Tak to je výborné. Tak ešte, že to nemá penetrátor, lebo ako tých penetrácií práve dostal dosť. Ďam. Neviem, či máme postaveného kapuša na sekundárky, alebo nie. Ale podľa toho, ako to lieta... Wow! Wow! By som možno aj povedal, že... Alebo aj sekundárky vás zabrali. Tak toto sú cheaty, normálne. Jebe, aj dela strelajú, sekundárky strelajú. No čo si to ty porobil s tou loďkou? No ukáž ho. No máma. Takto hej. Tak máme za sebou 4 šoty na tier 8. Akože 71 tácov a do toho 5 citadel. No mňam. No dobre no, tak ja si myslím, že už som prebratý, už ani kávu netreba. To sú Massachusettsi toto. Keby náhodou niekto akože chcel tak nejak nenápadne napísať, že strašne tmavé je to video, no je, lebo ja používam akože gamu na nule, oni sú totiž to dve mapy. Krásne ďalšia citadela, výborné. Je táto mapa, a potom je ešte, tuším na mape Trojzubec. Sú to ako keby nočné mapy. Vidíte to aj podľa toho sfarbenia tej oblohy a všetkého. Na Trojzubci dokonca priamo svieti mesiac a podobne, takže ono by to fakt nemalo vyzerať ako za bieleho dňa o 12.00. Takže ja to mám proste radšej takto, zdajú sa mi tie farby v tej hre potom oveľa veľa krajšie. Goka sa ide čo, ramovať Liona? Čo mu ide urobiť? Hej. Goka sa ho ramlo, my sme si na ňom trošku niečo akože ukradli, nejaké hapečka. Náš tým úspešne za kepičkom, jedným aj druhým. Enemáci pred kepičkom, no celkom slušne rozložne. Na to, že to nebýva úplne zvykom poslednú dobu. Je to zábavné.
Bayard ide Broadside, ale ide v rýchlosti, no, ale Broadside aj to Bayard, je to medzikrížnik. Sekundárky nám tu strieľajú, no ukáž to Bayarda. Bayard 1 zase proti torpedo optiku. Ponortička nás pingla. Ide po nás Omono. Dva ohníky. My sme zapalili Omono, torpeda nedošli. Knajska, tá je rýchlejšia asi jak ten výstrel. Ostrovček pred nami. Tretí ohník máme na sebe. No mňam. OK. Ohníky uhasené. Leona by sme mohli dopapať, že? Idú na ňu aj sekundárky, ale to bude kill, výborne, výborne. Nenechali sme ho prírode a náhode. Krásne. Dunkirk. Ale až za kepičkom a za ostrovom. Niečo máme ale v C-čku. To bude. Bude dedečko. Pretože dve ponorky sú spotnuté, takže... Kepuje nám to deadlo, my ho nevidíme. My ho ani nespotneme aktuálne, ale Dunkerka áno. Meska s oblúkmi. No. Berme to ako taký malý, ľahký pozdrav do Dunkerka. Ten bol lepší, výborne. 121, 3 killy, už teraz je to akože úplne super hra, je to tier 8, takže už teraz sme na tom fakt, že dobre. Trošku dopredu. A to ono sa možno ešte otočí, poď. Alebo... Ešte tak, no. Dobre. Nadvihnuté, lebo je kormidlo má smerom dole. On sa vytáča, ale... Aspoň jeden, dva granátiky, poďme. No, dva, ale... Jej, škoda. A už bol pod uhlom, no tam už keby to bolo zapadlo, to už bolo extra RNG. Ale ako, mohlo to tak byť, no. No, krásne, pozeraj, citadela číslo 7, kill číslo 4, dobre, ne? Kámo, Massachusetts, odpadnem, dobre on. Vladivostok nám tam vyjde, no ešte stále tam máme niekde Dunkerka, Gnajsku, Huang He, dedečko. Ako ešte stále máme kde a čo. Chvála Bohu, nám to svieti v podstate pod tým dečkom tá ponorka. Sice není vidno absolútne akože to deadlock deje, ale bolo maximálne na minimape spotnuté naposledy. Jediný taký ten absolútne problém. No čo Vladivost, tak dáš nám Broadside? No, krásne si čaká s výstrelom. OK, výborne. Pekne si počkal, tak toto by som ťa veľce rád odmenil citadelami, tak poď. No, je tam, výborne, čo som si do takých chol, že mám pravdu. Výborne.
Citadela číslo 8, jeden z tých príkladov, jedna z tých ukáže, kedy hovorím, že takto nejak to má proste fungovať. Ty vieš, čo robí tvoja loď, ty vieš, že tá loď sa bude točiť. Ten nepriateľ, počkáš si pekne na ten broadside, neunáhliš sa s tým výstrelom a proste tá hra by ťa mala za to odmeniť, samozrejme. V podobe pekného hitu. Tam je Fubuki, OK. Tak Fubuki sa nám presunulo úplne niekam inám. Vytorpila ho naša ponorka, takže to je v podstate fajn. My máme krásnych 169 000. Idem tam k najska. Pred nami je Huang niekde. Aktívny heal máme, opravu máme, takže keby sa čokoľvek stalo, vieme to rýchlo akože zalepiť. Tam je Huang, OK. Otázka, Huang dostane overpenny alebo rovno výmaz? Jenemáci inak vyhrávajú, majú 3 kepy. Majú síce o 2 lode menej, ale kepičky robia dosť. No, ide nám Huang, poď. Točí sa. No, škoda. Točil sa celkom pekne, ono totiž toto funguje tak. Pokiaľ máte extrémne slabý pancier, nemáte tam veľké plátovanie a strieľa na vás niečo, čo má veľký kaliber alebo veľkou ráži, tak tie AP granáty sa nestihnú doslova aktivovať, preto urobia overpen. Ale ako náhle sa vyuhľujete, tak ten AP granát letí cez niekoľko prekážok, tým pádom on sa potom nejaké časti aktivuje. Takže ono zasa je niekedy dobre na tie ľahko pancirované ciele strieľať pod uhlom, tým pádom. Takže ono to mohlo, keby to dopadlo krajšie v podstate, zrovna jak sa natočil, mohol dostať pekný čočkenzi. Ale ono to ešte možno príde, na Dunkerka sekundárky. Huanga vytáčame smerom preč. OK, OK. Dunkerk dostal fajn. A Huang sa nám spotol na chvíľu. Nemáme namierené. Teda respektive nemáme nabité, nenamierené, pardon. No poď. Inak už sme skoro na 200 000, kámo, z Massachusetts. Je toto vôbec možné? Kde vy chodíte na takéto výsledky? To mi povedz normálne. Do randomu a všetci platení herci. Že normálne budem musieť robiť takúto hlášku, asi to ukradnem z Avengerov. Keď sa ho pýtala tá malá Gamora. A čo ti to stálo? Úplne všechno. A normálne urobím taký ten krásny catching, jak ti odchádza tých 500 000 dublonov, čo si za to zaplatil. No parádny kraken. Sekundárka a pre istotu upálený Dunkerk na krakena 210 000 s týrom 8 z Massachusetts. Wow. Wow. A to ešte máme za sebou de facto Huanga a ešte máme pod sebou k najsku. No jo, no. To je tak. Keď sa proste zadarí, tak sa zadarí. Ale je to, musím povedať pravdu, že komentovať takéto replay, ono vždy ti to potom pripomenie, že prečo ťa tá hra bavila? No presne preto to, akože keď sa dokážeš takýmto spôsobom zahrať a vyžiť s týrom 8, tak samozrejme je to veľká radosť, pretože vtedy má človek pocit, že ono to nejako funguje a funguje to aspoň nejako slušne a kvalitne. No Huang sa nám posúva, no, smoučíček. On chudák v nejaký moment vyjde von. Tam je, poď ho, poď. Blap. Ajajajaj, ten bol krásny. Krásny. Meniam. Tak nejak, jo? Tak, 6 kill, 228 000 a 6 killov. A ostáva nám tu Tetak Najska, ktorá ide brániť zjavne D-čkový cap. Lebo veľa ako možnosti neostáva 1v5. Ja rozumiem, že veľa ľudí by mu napísalo, že nech sa posnažia, bude mať 8 malého bojovníka, ale v tomto prípade a v tomto momente úplne akože si nemyslím, že
vzhľadom na to, čo tu kasa predvádza s tou mesinou, tak osobne si myslím, že aj keby tam boli šiesti ešte ďalší, tak... Jako, tuto by ťa tá Massachusetts proste potrhla. V tejto bitke a v tejto chvíli. Joj, a on je ešte k tomu AFK? Nie. Fakt? Ale vyzeralo to tak, že? Že normálne vypol motora, povedal si, že internety sú drahé, tak to odpojím. Ojojojojoj, no kámo, mňam. No, už ide po ňom ponorka, my sa snažíme teda akože vyhnúť nejakou skale, dostať sa rýchlo na dostrel, na všetky tri delá. Mhm. Preletelo nám len predne, z druhého len granátik. On to nevadí, ale cítime šancu si nafarmiť. Jaj. Pekne, pekne. Ja si myslím, že si to zaslúžiš v plnej miere. Hej, tie torpeda, tak na SK neviem, či tie torpeda rozdycha. Nerozdychala, a to je škoda. Hej, to je škoda, ten, akože, ten 7 kill a minimálne ešte tých 10 000 damage by som ti doprial. Ale ne, že by si mal málo, ako povedzme si pravdu. 243 000, 6 killov, 1,6 mega zarobeného, z mesiaču sa zna tier 8, wow. 2500 base expov, to sme boli osmička v šeskách, takže to je 3000 plus normál. Paráda, úplná paráda, ja si myslím, že tu není absolútnym očom. 1,58 čistého. 1,661 zarobené, 1,58 čistého, absolútna šupa. Šupa, ujoka sa, fakt, toto bola mesina par excellence. Jako, kde si vystrelil, tam ti to sadlo. 10 citadel z Massachusetts, to som ja osobne nevidel už, ale hodne dávno. Ja osobne to mám kompletne full sekundárky a presne to hovorím, že tak mám krivé dela po tom, že je to doslova niekedy až na palice, jak sa rozčulujem, že proste tá loď je krivá, nevie trafiť, ale to, čo si teraz ty zahral, wow, normálne wow. Takýto replay na ráno, no mňa môže byť fakt úplne super. Ďakujem moc krásne za posledný replay, myslím, že toto poteší veľmi, veľmi veľa ľudí, pretože Massachusetts je jedna z tých lodí, ktorú máme v prístave a asi viacerí, takže myslím, že dneska to bude také celkom fajné nahranie. Aj keď dneska si to asi ukážeme nové lode, včera skončil NDA na nejaké loďky, takže dneska pôjdeme nejaké nové loďky na streame. Každopádne tebe ďakujem moc krásne za posledný replay, vám všetkým za pozornosť a ešte raz veľké GG za úplne úžasne predvedenú hru. Tak zatiaľ, pap!